zvorili tak, aby sme mohli prejsť celé Bulharsko. Tranzit cez Jugosláviu je zakázaný. Museli sme sa prepraviť cez Dunaj na lodi. Do prístavu sme prišli pol hodinu po odchode trávaru na druhý breh. Neostávalo nám nič iné, ako pozerať sa na colníkov, ktorí si vyplňajú voľný čas chytaním rýb v Dunaji. Za 6 hodín sa konečne zjavil trailer, nalodili sme sa medzi prvými, no na druhej strane sme odišli medzi poslednými. Tak nás preprava cez Dunaj stála 130 korún a 11 hodín času. Prvá naša zastávka na bulharskej pôde bolo mestečko Belogradčik. V okolí sme si prezreli kvapľovú jaskyňu Maguru. V jaskyni sa zachovali nástenné kresby, ich vek odhadujú archeológovia na 3000 rokov. Na opustenom jazere Rabiša sme sa prvýkrát vykúpali. Belogradské skaly sú známe svojimi zvláštnymi tvarmi. Podľa tvaru sú pomenované medveď, jazvec, žiačka, kukučky a podobne. Rímania v týchto skalách vybudovali pevnosť, ktorá stojí podnes a hrdo sa vypína nad mestom. Po 4 hodinách jazdy po zlých cestách sme prišli do Sofie. Blízka Vitoša, vysoká skoro 2000 metrov, bola v hmle a tak namiesto krásneho výhľadu na Sofiu sme si mohli pozrieť iba hotel Kopytoto.
sochou Sofie je chrám Alexandra Nevského, vybudovaný začiatkom tohoto storočia z vďačnosti ruským vojakom padlým za oslobodenie Bulharska. Chrám bol vybudovaný podľa návrhu ruského architekta Alexandra Pomerianceva. Chrám má pozlátené kopule a je vyzdobený vzácnymi maľbami. Mauzoleum Juraja Dimitrova je stavba, ktorá bola vyprojektovaná a postavená behom 3 dní. Hlavné mesto Bulharska leží 550 metrov nad morom na úpetí pohoria Vitoša. Prvé správy o osídlení tohto kraja sú z doby kamennej. Pôvodný názov mesta bol Serdika. Dnešný názov je známy od 14. storočia podľa kostola svätej Sofie. Sofia je hlavným mestom od oslobodenia spod tureckého jarma. V Sofii sme sa zdržali 3 dni. V kempingu sme spali len raz. Druhý večer a noc sme strávili u nášho priateľa Tomova, ktorý nám ukázal Sofiu. V srdci hlbokých lesov pohoria Rila vo výške 1147 metrov nad morom je umiestnený Rilský monastýr, jedinečná pamiatka, na ktorú sú Bulhári právom hrdí. Založil ho v 10. storočí mních pustovník Ivan Rilský. V 14. storočí bol zničený lavínou a prestavaný na pevnosť. Ďalšie stavby, ktoré dnes tvoria uzavretý celok kláštora, vznikli v 19. storočí. Celková stavba je blokom budov postavených v starobulharskom slohu s arkádami na vnútornej strane štvorcového dvora, celkom s 200 miestnosťami. Zvlášť cenný je hlavný oltár zdobený umeleckými rezbami a zlatom. Historické pamiatky sú uložené v kláštornom múzeu ako Chreliov trón zo 14. storočia, knihy z pergamenu z 10. storočia, kríž s miniatúrnou drevorezbou mnícha Rafaela, cenné obrazy a iné. Kláštor bol svojou polohou uchránený proti všetkým nepriateľom krajiny a nebol nikdy dobitý. V čase vpádov Turkov bol aj útočišťom okolitých dedinčanov. Dnes sú v okolí kláštora vybudované parkoviská a nocľahárne pre turistov. V blízkosti kláštora sa stretneme aj s pastiermi kôz.
používa vodu z potoka, ešte dodnes pracuje. Druhým najväčším mestom Bulharska a zároveň jedným z najstarších je Plovdiv. Je strediskom ovocinárstva a zeleninárstva. Dobre sa tu darí aj komárom, ktoré dobiedzajú aj za horúceho slnka. Stredom Plovdivu je pamiatková rezervácia starých budov. Naším domovom na niekoľko dní sa stal kemping Krajmorie, vzdialený od Burgasu 10 kilometrov. Hneď nám padlo do oka, že rekreanti sa zdržiavajú viac na schodoch a kameňoch ako vo vode. Neskôršie sme zistili, že sa jedná o opracovanie rôznych mušlí, kostičiek a iných tvarov. Deti sa venovali radšej takýmto zábavám. Bulharská kuchyňa je odlišná od našej. Obsahuje viac zeleniny, najmä paradajok, papriky, hrášku, fazule, ďalej syry a kyslé mlieko, podobné nášmu jogurtu, ktorý príjemne osviežuje, odstraňuje žalúdočné potiaže, ale hodí sa aj na spálený chrbát. Príbor sa k jedlu nepoužíva, väčšinou len lyžica a ruky. Väčšina jedál sa je s chlebom. Názvy jedál sú exotické: musaka, ščeta, kjufteta, surma a tak ďalej. Čierne more je 4-krát väčšie ako Bulharsko. Pobrežie je dlhé takmer 400 kilometrov. Nemá príliv ani odliv. Nebezpečné sú tzv. Spodné vody, ktoré smerujú od brehu a často aj dobrým plavcom dajú zabrať. Slanosť je len 16%, čo je veľmi málo. V mori žije 220 rastlín a 120 druhov rýb. Žijú tu aj delfíny a žraloky, ktorí však človeka nenapádajú. Priehľadnosť dosahuje okolo 12 metrov. More nemá meno podľa farby vody, ale preto, že v dávnoveku v jeseni a v zime zahynulo v častých búrkach mnoho námorníkov a čierna farba vyjadrovala smútok za stratenými životmi. Teplota vody býva v zime 8 a v lete 28 stupňov. Kemping Krajmorie sa nám zdal jedným z najkrajších v Bulharsku. Každý stan má vyhradený priestor živým plotom a kvetmi. Večer však obťažujú máre z blízkych jazier a močarísk.
horúcich dňoch dobre padne si odpočinúť v tichých lesoch v burgaských kúpeľoch. Hotel Primorec je súčasťou Burgaského parku na pobreží. V poludnejších hodinách tu býva pusto. Dnešný Sozopol má skoro 400 000 obyvateľov. Pôvodná obec tu bola založená pod menom Apolónia na počesť boha Apolóna. V chráme bolo jedno z najkrajších diel antického umenia. 13 metrov vysoká socha Apolóna, vytvorená aténskym majstrom Kalasínom. Neskoršie bola rímskymi vojakmi odvezená do Ríma ako vojnová korisť. Dnes sú v Sozopole továrne na ryby a vinárske závody. Mesto má starú architektúru. Na skalnom výbežku obrovské dosahujú aj bez vetra niekoľkometrovú výšku. Pri tomto veternom mlyne začína 300 metrov dlhý úzky pruh zeme, ktorou je spojený poloostrov, ktorý vlastne tvorí mesto Nesebar. Obytné domy pochádzajú väčšinou z 19. storočia a sú postavené v podbalkánskom štýle. Prízemie je kamenné a slúži na uloženie náradia, poschodie je drevené, vyčnievajúce nad ulicu a obývané. Mnohé domy majú pekné drevorezby. Nesebar je vzdialený 4 km od slnečného pobrežia. Bol založený v 6. storočí pred naším letopočtom.
Vybudovali sa tu kamenné chrámy, verejné budovy, divadlo a mocné opevnenia. Za rímskej nadvlády význam mesta upadol, ale v Byzantskej ríši opäť mesto hralo dôležitú strategickú úlohu. Meno Nesebar vymyslel bulharský kráľ Krum, keď dobil mesto v 9. storočí. Najväčšieho rozkvetu mesto dosiahlo za cára Alexandra v 14. storočí, kedy jeho prístav mal čulé obchodné styky s Janovom, Dubrovníkom, Benátkami. Dnes je tu 40 zrúcanín starých chrámov zo 6. a 14. storočia. Medzi nimi aj chrám Jána Aliturgitusa, ktorý je nevysvetený, lebo pri jeho stavbe sa zabil jeden robotník. Slnečné pobrežie je dnes už svetoznáme prímorské stredisko, hoci jeho tradícia je len 10-ročná. Prvý hotel bol daný do prevádzky v roku 1959. Dnes ich je na pobreží 100. V susedstve malých prízemných hotelov, budovaných v prvých rokoch, vyrastajú nové výškové hotely, ktoré dávajú pekný urbanistický vzhľad celému rekreačnému areálu a poskytujú široký výhľad do okolia. Pláž s jemným pieskom je dlhá 4 km a široká 100 metrov. V piesku sú postavené domy, kvety, stromy a všetko, čo tu dookola vidieť. Pláž sa znižuje pomaly k moru, takže je veľmi vhodná pre rodiny s deťmi.
V okolí je Chánov stan, pirátska fregata, veterný mlyn. Solné polia. Soľ sa získava odparovaním slanej morskej vody. Mesto Varna leží vo Varnenskom zálive Čierneho mora a Varnenského jazera spojeného s Moromúskym kanálom, ktorým prechádza sklápací most. Svetoznámou zvláštnosťou je kamenný les 18 km západne od Varny. Valcové stĺpy 1 až 8 metrov vysoké, v priemere až 2,5 metra, sú zostatky z doby, keď tu bolo morské dno. Tento prírodný útvar vznikol vplyvom erózie strojdiev morského dna, piesku, vápenca a ílu. Naša dovolenka sa končí. 21 dní ubehlo ako voda. Neostáva nič iné, len dovidenia, slnečné Bulharsko.